Dneska by sme si predstavili tablet Go Clever Tab R75. Dostanete ho v takomto balení. Na tejto strane máme informácie, ďalšie informácie, niečo tablet, kde bol vyrobený. Na vrchu máte, aký to má Android, procesor, že to má Wi-Fi, obsahuje kameru, má to gyroskopický senzor. Tablet vyzerá nejak takto. Pozrieme sa na samotné balenie, obsah balenia. Keď otvoríte balenie, tu na tomto mieste sa nachádza tablet. Keď to odklopíte, nájdete tam takýto konektor pre nabíjanie cez USB, samotný USB kabel, ktorý je práve v počítači, stručnú príručku pre tablet, nejakú dokumentáciu, záručný list a ešte príručku v dvoch jazykoch, anglickom a poľskom. Takto vyzerá balenie tabletu Go Clever. Teraz prejdeme k samotnému tabletu. Tablet vyzerá nejako takto. Je to na prvý pohľad celkom pekný tablet. Prejdeme k povrchu. Má to multidotykový displej. Keď ho odomkneme, čakajte. Tak. A prstom po ňom ide. Ale keby si vyskúšame napríklad takto. Teraz napíšeme. Tablet vyzerá nejako takto. Má predná kamerka, 3 dotykové tlačítka, návrat dozadu, návrat na hlavnú obrazovku a keď to tak klikneme, tak sa nám ukáže menu, pridávanie obrazovky. Toto síce nie je klasická obrazovka tabletu, ale tu už si predstavíme neskôr. Takto nejako vyzerá tablet Go Clever. Potom tu máme tlačítko dozadu, tlačítko posledne spustených tlačítko domov, tlačítko posledne spustených aplikácií, tlačítko zvuku, znižovanie, zvyšovanie hlasitosti. Keď toto stlačíme, tak sa nám ukáže USB pripojenie, ladenie USB, stav batérie, čas, dátum a keď klikneme na toto, môžeme spustiť samotné Wi-Fi. Nastavenie vyzerá nejako takto. Máme tu nastavenie Wi-Fi, využitie dát, zvuk, klasické zariadenie, nastavenie zariadenia. Potom tu máme nastavenie osobné, napríklad zabezpečenie a tak. Potom tu máme systémové nastavenia. Prejdeme k stavbe tabletu. Takže ako som už spomínal, mám multidotykový displej, 5-bodový. Z
tejto strany vidíte slot na microSD kartu, slot na sluchátka, tlačítko zapínania a odblokovanie a takúto koncovku na mini USB, z ktorú sa môže nabíjať, ale aj pripojiť k počítaču. Tablet z boku vidíte, že nemá žiadne tlačítko ani z vrchu, ani z druhej strany. Zozadu vyzerá tablet takto. To máte nejaké informácie, že je to multi-touch display, má to systém Android a 5-bodový displej, ako som už spomínal, má to Wi-Fi a tu máme výrobné logo, tu máme RS tlačítko. Teraz už úplne prejdeme k tomu systému. Ako vidíte, má to pomerne rýchle reakcie. Ukážeme si napríklad Explorer, to je napríklad ako archív. Sa nám objavuje microSD karta, USB a naša pamäť, súbory. Spustíme si, tu máme aplikácie. Máme tu napríklad fotoaparát a ten vyzerá nejako takto. Fotoaparát. Tá čočka fotoaparátu sa nachádza tuto. Máme tu tlačítko na spustenie fotoaparátu. Máme tu tlačítko na približovanie, tlačítko na ostatné funkcie fotoaparátu. Tak, máme tu, aby sme otočili, aby nám ukazovalo zrkadlovo. Máme tu kameru potom. Takto. Môžeme natáčať video. Má to aj, toto je záber napríklad ako SMS a tak. Prejdeme. Má tu systém Android 4.0 Ice Cream Sandwich, čo je zatiaľ celkom dobré. Na to, že niektoré tablety majú len 2.3. Potom nájdeme tu príčinok hudba. Máme tu kalendár, kalkulačku, mapy, samozrejme nastavenia, Google Market, ináč obchod Play. Potom tu máme niečo ako Microsoft, Excel, PowerPoint a tak ďalej. Samozrejme, tu máme nejaké tie aplikácie, súbor video, prehliadač, YouTube, prevzaté súbory Skype. Máme záznam zvuku. Máme hru nejakú. Pozrieme teraz na obrázky. Na chvíľku vás preruším. Obrázky ukazuje pomerne dobre. Pomerne dobrej kvalite. Tak to boli obrázky, teraz vyskúšame spustiť video, máme tu pesničku, napríklad videoklip. Chceme si takto videoklip, bez zvuku. Čakajte. Vidíte, že videoklipy to prehráva pomerne dobro.
pomerne dobre to prehráva videoklipy. Možno, že to nevidíte až tak dobre, za to, že mám nie veľmi dobrý foťák. Pozrieme sa na to takto. Vyskúšame pesničku. Pustíme si napríklad nejakú pesničku od Non-Copyrighted video teda. Toto povedzme. Dáme hlas, má to reprák tu. Čiže my dáme takto tablet, keď pustíme. Videa to prehráva pomerne dobrej rýchlosti. Pustíme si pesničky. Nejakú pesničku pustíme. Povedzme. Pustíme Electro House Dance Mix. Tak to vám sa vám ukazuje, keď prehráš pesničky. Samozrejme, takto máte tu takto vám tuto takto prehľadávate pesničky. Tu máte rozdelenie podľa interpretov, albumov, skladieb a zoznamy skladieb nedávno pridané, dajme, to sú tieto. Potom tu máme, povedzme, čo sme také hlavné, vyskúšame nejakú aplikáciu, spustí ju pomerne rýchlo. Máme tu aplikáciu POW, vidíte, reaguje dobre, vyskúšame niečo nakrmujúceho, vidíte, že to bez sekania reaguje. Tu máme na tejto nie originálnej síce ploche 1 hlavnú a 4 vedľajšie obrazovky. Tu máme pridanie a také, tu máme ako menu také na ploche. Poďme si pozrieť ešte nejaké parametre, nastavenia, takto máte nastavenia, máme informácie a vidíte, máme tu aktualizáciu systému, aktualizácie ďalšie, máme stav a povedzme, že tu máte stav batérie, doba prevádzky a ďalšie, máme číslo modelu, verziu Androidu, my máme upravenú už na 4.04, verzia jadra je RK, pôvodný Android v tablete bol 4.03, my sme ho už automaticky sa nám zvýšil. Potom tu máme pamäť RAM 512 DDR3, pamäť vnútornú 4 GB, Wi-Fi 802.11 BGN, 0,3 megapixelový fotoaparát, mini USB, tu sú podporované formáty, batériu 300 mAh a displej to má 7-palcový kapacitný touchpad a rozlíšenie displeja je zaujímavé tým, že nie je veľmi veľké, je to 800 na 480 pixelov, ale za to videa prehráva pomerne dobrej kvalite. To by bolo asi všetko k predstaveniu tabletu
Go Clever. Ešte také drobnostičky, že podporuje napríklad microSD karty do 32 GB. No, to už asi bude všetko. Ďakujem. Uvidíme sa na budúce, keď si budeme predstavovať niečo iné.